Pri hypotéke existuje možnosť mimoriadneho vkladu a ročne je to do 30% z výšky úveru bez poplatku, s tým, že nie v každom prípade to dáva zmysel. Dnes som mal akurát stretnutie s klientom, ktorý chcel takýto vklad zrealizovať a presvedčil som ho, že v jeho prípade bude lepšie tie peniaze investovať, keďže má dosť dobrú úrokovú sadzbu, okolo 3% a má tam ešte fixáciu na 5 rokov a na finančných trhoch vie získať okolo 6-7% zúročenie, tak reálne vie získať 3-4% akoby na tom, že tie peniaze radšej zainvestuje, ako by platil teda nižší úver, hej, čiže tam ten rozdiel je okolo 3-4%. Takže v nie každom prípade to dáva zmysel. A keď sú tie úroky samozrejme vyššie, okolo možno 5%, tak tam by som už tie mimoriadne vklady robil, ale pri takomto úroku okolo 3% je lepšie peniaze radšej investovať.